Kostolí, katolícky i evanielický, bývalý nemecký kultúrny dom, staré domy, rázovitý folklór, malebné vinice. To všetko možno nájsť na obrazoch Vojtecha Polakoviča. Maliara, pre ktorého sú jeho obrazy spomienkou na detstvo, ale i život v Rači. Jeho skicár a následne aj plátno je akýmsi denníkom, v ktorom vytrvalo mapuje unikajúci čas, ale aj živú prítomnosť tejto vínom voňajúcej štvrte Bratislavy. Moje celé dielo, dalo by sa povedať, že je vlastne taká spomienka na detstvo. Ja som sa tu v Rači narodil, tu žijem, tu pracujem, takže celé vlastne tá moja tvorba je takou spomienkou, kedy ja som chodil do vinohradu, kedy ja som chodil na pole s mojimi rodičmi a nejako takto vo mne zostalo a chcel som nejako potom aj tým obrazom si to pripomínať, prípadne zanechať aj ľudstvu nejaké takéto spomienky, ako to tu na Rači niekedy bolo. Som určitým spôsobom patriot. Patrím do tejto Rači, Rača sa mi páči, chcem tu žiť a chcem aj pre tú Raču aj takýmto spôsobom niečo urobiť. Takže zo začiatku som robil Raču ako takú po jednotlivých uličkách. Snažil som sa ju nejakým spôsobom mapovať formou obrazu. No a potom som až neskôršie prechádzal do tých nejakých všeobecných motívčekoch, ten život obyvateľov pri práci, pri oddychu, takže ako sú na poli, ako sú vo vinohrade. Rača je známa dobrým vínom. Hovorí sa, že víno je inšpirácia. A to jedno s druhým súvisí. Nechcem povedať, že by som pil, ale samozrejme, že dobré vínko vždy človeka nejakým spôsobom inšpiruje. Akty, kvety, hej. A nakoniec aj dobré vínko, to všetko ide k sebe a prečo by som sa vspieral aj takýmto motívčekom. Páči sa mne to a myslím, že páči sa to aj druhým ľuďom, takže venujem sa aj takejto tvorbe, robím aj portréty a robím nakoniec aj sakrálne motívy. Aj v tomto kostole mám obraz, ktorý som venoval tu na farníkom a myslím si, že ľudia sú spokojní. Vojtech Polakovič je zaraďovaný medzi popredných slovenských ľudových umelcov, ktorí absentujúce akademické vzdelanie nahrádza vytrvalou vôľou a talentom. Školenia som nemal žiadne, ja som autodidakt, to znamená, že som sa učil malovať sám. Samozrejme, že mi to oveľa dlhšie trvalo, kým som prišiel k nejakej konečnej fáze obrazu. Ako keby som chodil do školy, ako keby mi to niekto vysvetlil. Ale na druhej strane zase myslím si, že robil som to, čo sa mi páčilo a vlastne som v tých obrazoch taký sám sebou. Človek maluje zo svojho vnútra. Hej? Niekto maluje proste zo svojho vnútra nejaké len pocity, že robí nejaké krivé alebo rovné čiary. Ja malujem teda takéto konkrétnejšie nejaké veci. Podľa môjho názoru je dôležité mať nejaký taký kľud v rodine, nejaké také rodinné zázemie a z toho potom sa dá vychádzať v tom zmysle, že človek má na všetko čas, má pohodu, nemusí sa niekde naháňať, nikto teda mu stále nenadáva. Takže z tejto rodinnej pohody potom ozaj sa snažím malovať aj nejaké také pohodové obrázky. Ľuďom sa páčia obrazy také, ktorým rozumejú a sú farebne veľmi dobre stvárnené, pretože obraz niekedy, aj keď teda nie je tam nejaký objekt konkrétny, mal by byť takým nejakým dekoračným prostriedkom, keď si človek ho umiestni do interiéru, aby mu ten interiér skrášľoval. Autor niekoľkokrát úspešne samostatne vystavoval doma i v zahraničí. Uplynulý mesiac sa predstavil v prestížnej galérii slovenského plynárenského priemyslu v Bratislave. Pre mňa samozrejme je to veľká česť vystavovať v galérii slovenského plynárenského priemyslu, pretože tam vystavujú ozaj len tí najlepší umelci, ako som počul, no a nejakým spôsobom som sa tam dostal aj ja ako autodidakt. Ja ďakujem veľmi slovenskému plynárskému priemyslu, že vôbec vo mňa vložili takú dôveru a že teda mi tam povolili vystavať, pretože svojím spôsobom nie je to len moja prezentácia, ale určite je to aj reprezentácia slovenského plynárenského priemyslu a bolo by zlé, keby sa to ľuďom nepáčilo. Myslím si, že ľudia to prijali celkom kladne a
som spokojný a myslím si, že to naše poslanie sa týmto tam naplnilo. Keď som začínal malovať Raču, tým, že som sa tu narodil, tak ten citový vzťah k Rači som mal. Aj ľudia okolo mňa. Snažil som sa im dať niečo takéto. Potom tie city samozrejme prechádzali do tej všeobecnosti, pretože isté, že len Rača neexistuje na svete, ale niektoré iné mesta, príroda a tak. Takže snažím sa samozrejme aj do tej prírody niečo vložiť, niečo znútra, niečo zo srdca, niečo citové. Možno, že na niektorých obrazoch hlavne, ktoré som tvoril v poslednej dobe, je to vidieť. Áno, je očividné, že podnety pre svoje dielo programovo čerpá Vojtech Polakovič najmä zo svojho rodiska a bydliska Bratislavy Rače. Citlivo zachytáva a predstavuje cez obraz Raču z obdobia nedávnej minulosti, ako aj zo súčasnosti, život jej obyvateľov pri práci či pri oddychu. Jeho tvorbu však tvoria aj iné motívy. V maľbe sa pohybuje od príťažlivej in-city cez rustikálnu tvorbu, klasický realizmus až po náznaky abstrakcie. Maľuje krajinu s figurálnymi a zvieracími motívmi, portréty, akty aj sakrálne výjavy. Osobitnú pozornosť majú v jeho tvorbe kvetinové zátišia, ktoré tvorí v rôznych variáciách. V jeho práci sa stretávame s osobitným spôsobom videnia reality, s impresionistickou metódou zobrazenia. Postupné dozrievanie v jeho umeleckej tvorbe je vidieť aj na jeho súčasnom diele, kde zachytáva svoje pocity a pohľad na dianie okolo seba. Jeho rukopis sa pomaly uvoľňuje, čo sa odráža aj na čoraz vyššej umeleckej kvalite jeho príťažlivých olejomalieb.